toto nemám v pracovnej náplni? Zodpovední sú všetci vedúci pracovníci. Martin, nedávno sme mali poradu, jeden z bodov bola aj bezpečnosť pri práci, kde sa riešil systém kontroly. Spozoroval som takú negatívnu reakciu zo strany vedúcich pracovníkov, že prečo to majú robiť oni, na čo máme bezpečáka a kto má vlastne pravdu v tomto prípade? Za stav a riadenie bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci zodpovedá zamestnávateľ. Hej, to je alfa omega. Keď však ideme o úroveň nižšie, tak zodpovední sú všetci vedúci pracovníci na jednotlivých stupňoch riadenia. Toto ako myslíš? Táto zodpovednosť im vyplýva priamo zo zákona, zo zákonníka práce, paragraf 82, ktorý hovorí o tom, že vedúci pracovník nie je jeho úlohou len prideľovať prácu zamestnancom, ale aj riadiť a kontrolovať. Ďalej utvárať priaznivé pracovné podmienky a zaisťovať BOZP. A tejto povinnosti sa nikdy nezbaví. Čiže nemôže sa z tohto vykrútiť ten vedúci pracovník nejakou námietkou, že toto nemám v pracovnej náplni? Nezbaví sa tejto zodpovednosti. Ak si to niekto bohužiaľ myslí, tak je to obrovské nedorozumenie, ktoré môže mať trestnoprávnu dohru. OK, ďakujem. Páči sa.